www.Home.com. To je spoločnosť, ktorá nám venuje ceny, je súťaž, je to jednoduchá, 3 pokusy, 3 strely na bránu, máme tu konečne aj tú dámu, samozrejme dáma prednosť, takže ako prvá bude striedať dáma, vaše meno? Katka, vyber si tú správnu hokejku, napravo, naľavo, ty máš jednu veľkánskú prednosť, tým pádom, že si žena, strieľaš nie z červenej, ale z modrej čiary, takže poď chyť sa ma, keď tak spadneme obaja. 3 pokusy, poďme rýchlo na to. Takže prvá strela, Katka. Katka drží tú hokejku ako varechu, ale to nevadí. Takže poďme na to, Katka. Hopla a prvý gól! Výborne, Katka, druhá strela. Nevadí, poďme na to rýchlo. Tak, skús sa držať tej línie, ktoré si sa držala. Takže tretia strela. Poďme na to, Katka. Nevadí, výborne. Z 3 striel, raz úspešná. Času nemáme veľmi veľa, takže poďme rýchlo na chlapcov. Takže prvý sa predstaví kto? Ondrej, takisto 3 strely. 3 pokusy, Katka zatiaľ raz úspešná. Ondrej, ideš na to. Prvá strela Vendra, druhá strela Ondrej. Zásah, to znamená gól, tretia strela. Opäť gól, takže Ondrej dvakrát úspešný. Tretím strelcom bude Stano, takisto 3 pokusy. Prvá strela. Ondrej druhá strela. Skoro nám zabol branu, nevadí, raz sa trafil. No, tak, víťaza si myslím, že máme jasného, teraz už iba Katka. Poď, máme rozstrel. Takže, tak ty takisto tej modrej čiary. Áno, poď. 3 puky, poprosím, takže prvý puk, strieľaj Katka. Takže víťaza už máme jasného, hráme o druhé a tretie miesto. Katka si premieša puk. Katka. Trafila. Dobre, takže druhá strela. Takže iba dvakrát budeme strieľať. Takže Katka prvý. Rozstrelový. Úspešný. Katka dvakrát trafila. Máš to veľmi ťažké. Takže to už na tebe. Katka zatiaľ si veľmi blízko druhého miesta. Tak, uvidíme, ako na to odpovie. Pozor! Prvá holu. Brada, je to jasné. Tretie miesto gratulujem. Katarína, miesto číslo 2. Takisto gratulujeme, nezabudnite, ceny nám opäť venovala spoločnosť Home, aby sa verili, že spolu pôjdeme pozrieť. A tak to bude vyzerať v tretej tretine dnešného stretnutia.